Ahojte, ja vás vítam pri dnešnej ranej rýchlovke. Moje meno je Tibor. Moje meno je Lucia. Takže ideme na to. Lucia, mám otázku. Písal mi jeden môj známy, že proste za posledné dni pribral 10 kg. Za pol roka robí z domu. Je to vlastne ITčkar, čiže chladnička, ďobkanie a tak ďalej. Ale najväčší problém má, že keď ráno vstane, alebo chce vstať z postele, jednak mu to ide ťažko, cíti sa rozbitý, ako keby celý večer žuroval a chcel by začať niečo robiť. Dá sa s tým niečo, alebo dá sa ho naštartovať, alebo nasmerovať? Áno. Keď hovorí, že je v posteli, tak podľa mňa je celý deň v posteli, alebo na gauči, alebo aj pracuje tak, že v polohe ležmo úplne, takto nejakým spôsobom. Takže mal by si hlavne povedať, lebo už cíti to jeho telo, že asi to nie je tá správna cesta. A ešte chvíľku to takto pôjde, tak nebude mať 10, ale 20 kg, 30 kg a potom je to ťažké to dať dole. Mm-hmm. Čiže urobiť si rytmus. Dôležitý je nejaký rytmus. Aj vrchový športovec má rytmus. Je pravidelnosť tréningu, pravidelnosť všetkého, pravidelnosť stravy. Čiže keď stane, tak by sa mohol trošičku ponaťahovať. Mm-hmm. A dať si raňajky, začať pracovať. Zase pauza, potom zase pracovať a ísť von. Ísť sa von prejsť. Máme možnosť chodiť, tak nechodím. Mm-hmm. Alebo nejdem na druhé poschode výťahom, ale idem peši. Čiže pridám do svojho denného života nejaký pohyb. Úplne základný. Poviem príklad. Idem na záchod. Koľkokrát deň idem na záchod? Tak ja neviem, koľko ty, tak, ale... My ženy chodíme častejšie, čiže možno aj 10 krát. Tak si poviem, že po každom záchode dám treba 10 repov. Fíha, výborne. No, čiže nie je to už veľa. 10, čo je 10 repov? To je maličkosť, to je len kúsok. Čiže nepoviem ti, urob 100 repov denne. Ježiš, tak veľa. No, ale keď si to rozložíš, tak je to akurát. Mm-hmm. Zrazu ti spevnejú nohy, zrazu sa cítiš ľahšie, zrazu ponaťahuješ svaly. Čiže rytmus do jedla, rytmus do pohybu. To sú základné veci, ktoré musíš dať, no, lebo keď budeš chodiť len tvoj rytmus ladnička a počítač, je náročné. Ja ti ďakujem za jasnú odpoveď. Vyšlo nám z toho, že zladíme svoj rytmus, dosť nášho rytmusu, pridáme pravidelný pohyb. Áno, áno. Je to ideálny kandidát do našej výzvy, napríklad. Áno, Takže by som povedala, že to napíš tvojmu kamarátovi, aby sa pridal do našej výzvy, že zmením sám seba a tam ho tento rytmus naučíme a je tam návod, ako cvičiť, kedy cvičiť, čo papať, napríklad, ako si pomôcť k nejakým dobrým návykom. Mm-hmm. Tak ešte raz ďakujem. Ďakujem aj vám, že nás sledujete. Poprosím vás, píšte svoje otázky, čo sa chcete opýtať, my vám radi odpovieme. Prajem vám krásny, úžasný deň. Teším sa zajtra na našu ranú rýchlovku. Ja Tibor. A Lucia. Ahojte. Ešte chcela by som povedať, lebo ja ho nezastavím, že veľmi pekne ďakujem za vaše otázky. Čiže budeme na nich odpovedať. Ďakujem. Dovidenia.